Toto sú ľudia. Chalani, už ste tam. Už ste nasnímaní. Máte radi Patrika? A ja som Patrik. Hej? No. A čo vieš? Daj nejaký štýl. Neviem. Daj. A čore, mange, kore, mole a také. Ja som teraz najebaný. A daj to, normálne aj najebaný. To vieš? Ja som najebaný. Zajeb pesničku. Ja neviem. Dajte, chlapci. To piča. No, daj, no. Poď aj ty. Ty vieš. Poď aj ty. No, ty si najebaný, ty to dáš. Ja som najebaný. Ale máte radi, nie, Paťa? A ja som Paťa. No veď ja viem, už mi to hovoríš druhýkrát, ale daj. Ja neviem. Daj čore, rore, more a také. Nejaké vaše. Čo? Veď daj. Koľko je 3x3? Daj. 9. No vidíš. A 4x8? No, koľko to je? Teraz neviem. Ja rozmýšľam, ty kokos. Počkaj, brako, 4x8. 32. Jaký si? Koľko je 4x8? 32. Vidíš? Daj mi ťažšiu otázku. 32. Koľko je 4x9? Povedz mi abecedu. Počúvaj, povedz abecedu. Ideme von. Abecedu povedz. Ideme von. Nie, veď povedz abecedu. Neviem. A, B, povedz ďalej, pridaj. No veď do piči, chalani, nebuďte takí. Veď máte radi Paťa, nie? On vie abecedu. Povedzte aj vy abecedu. Veď chalani, do piči. Podľa mňa viete abecedu. Normálne daj A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, no. O, P, R, S, T a X, Y, Z. Ako si zvaril? Je se teda, kámo. Ja to musím proste tu na rozosmiať, lebo tu nás sú všetci vážni a strkajú sa. Všetci sú vážni. Chalan, odkiaľ si? Zo Žiliny? Z Višňového. Kde? Z Višňového? A máte tam višne? Lebo my na chate máme, vieš, aké sú chutné? Do piče. A počúvaj, ja ťa pozývam na tie višne. Ale povedz mi tú abecedu, čo som ťa teraz učil. Však som ti davil. A povedz A. A B, C, D, Ale co nepočuj ešte raz. Lebo ťa na tie višne nepozvem. Nechcem višne. Tak ti dám čerešne. Nemám rád. Rybezle. Nemám rád. Jahody. Nie. Kalerab. Nie. Tak čo chceš, mrkvu do piče? Nechcem nič. No dobre, tak povedz A, B, C, D. Nie. Povedz, veď nebuď zlý. Daj mu čo na to, neboj sa. Aha. Čo to chceš? Zapni ho, prosím ťa, zapni ho. Ja, že mu chceš dať kofolu. Nie. No piči. Daj to. Chalani, nechoďte, vy tu budete chýbať. Zlé. Tak mu uvoľníme miesto. Musíme ísť tam. A kde? Vonku na stup. Ty si dobrý, kámo. Ty kde robíš? Nikde. Práce neschopný celý život, hej? Ja si do školy chodím. Čo? Do školy chodím. Do školy a kde? Do piče. Do piče, to je škola normálne? Ja som sa chcel, vieš, prihlásiť do školy, ale neviem, že kde, povedz mi prihlášku, ja zajebem, normálne, zajebem to. Čo, brácho? Sa nehnevaj. Nenemám. Do piči. A si sa ostrihal? Tak? No. Dobrý si. Pekný účes. Kto ťa strihal? Holička. Holička. Koľko si zajebal? Aspoň 2 kila? 2 eurá. 2 eurá? Kámo. To si zvaril, kámo. 2 eurá. A vieš, koľko sa na to robí na 2 eurá? 1 hodinu. Na stavbe, kámo. Tomu ver? Verím. A povedz ABCD. Nie, No, kámo. daj, kámo. Počúvam. Veď ešte nie je nič tu na, veď Ja jedna sa tu. dívam. A odkiaľ si? Ja som povedal z Višňového. Z Višňového, ale odkiaľ tam presne?
To sa pýtam, vieš? Tetiny. Tetiny si zvaril, kámo. Jo. A máš rád Paťa Rytmusa? Jo. A akú pesničku máš od neho rád? Všetky. Povedz jednu, aspoň zaspievaj jednu alebo refrén. Daj, nejakú daj. Napríklad Zlatokopky zajeb. Prišla si z vyjebanej dediny. Normálne daj. Daj ďalej. To nepoznám. A poznáš, nie? Kto ma to volal do piče? Čau. Pusti mi song jeden. Sorry, mám tu sestru do piče. A to som aj ja mal. To si zvaril, kam? Sesternicu Z pravého kolena. Hlavne, že sa tlačíme. Sorry, väčší vyhráva. Kam dopredu, Ty mi višňami to bolo dobre. Kámo, zvaril. Do piče, to je normálne 6 minút.